sveta. Čaute, nové video. V tomto videu vám ukážem môj tréning tricepsu a ramien. Tréning je urobený tak, aby sme nabrali nejaký objem a hlavne posilnili silu na bench pressy. Takže nestrácajme čas a poďme na to. Na začiatok som sa poriadne zahrial, aby som predišiel nejakým zraneniam. Prvý cvik bol vlastne bench na úzko, prvé 3 série boli také zahrievacie, potom tie ďalšie 4 boli pracovné, šiel som približne so 100 kg po 6 opakovaní. Čo sa týka techniky, snažte sa mať ľahké pri tele a keď idete opakovanie nadol, je to nejaký kúsok pod hrudníkom, je to individuálne, keďže každý je iný. Plus minus by to malo vypadať nejako takto a keď tlačíte do hora, tak by malo byť vlastne činka, kolmo na rameno. Je to kvôli tomu, že potom celý tlak je kolmo rovno a tá váha je taká prirodzenejšia, hej, že vy máte nejako, vy ste končili nejako takto, tlačí to, je veľký tlak na rameno, čiže je tam veľká šanca, že sa zraníte a to preto nechceme. Ďalší cvik v poradí je takisto hlavne silový, sú to tlaky na ramena s dvojručnou činkou. Tento cvik chodím nejakých od 3 do 5 opakovaní, viac chodím jedine, ak je to nejaká pumpa alebo tak, a menej takisto, že sem tam nejakú maximálku, kvôli tomu, že ramena sú takisto dosť namáhané pri benchi, pri minimálnych cvikoch, čiže nechcem ich zaťažiť ešte viac. Čo sa týka techniky, tak som ju vysvetoval už aj na môjom Instagrame, čiže choďte sa tam pozrieť, ale v skratke snažte sa pred opakovaním poriadne nadýchnuť. Čo sa týka úchopu, mám to tak, ako benchujem, čiže je mi to také najviac prirodzené a to odporúčam aj vám, samozrejme, či už máte širšie alebo užšie, to je na vás, podľa toho zapájate iné partie, hej, užšie viac triceps, širšie viac PR. Tuším, tú poslednú sériu som šiel až do zlyhania, aj keď to nechodí nejako. A tam ste mohli aj vidieť, že som to vlastne hodil o stojan, lebo som to nevládal a odporúčam aj nejakú sparinga za sebou. Tretí cvik, ktorý som už šiel nie až tak silovo, ale skôr na objem, boli bradla. Odporúčam ich najprv, keď ste začiatočník s vlastnou váhou a keď budete vedieť dobre techniku, budete vedieť, ako máte mať lakte, ako máte byť predsklonený, tak až potom si začnete nahadzovať váhu, ale začnite si ju nahadzovať, bez závažia je to dosť o ničom. Ak chcete využiť tento cvik úplne naplno, tak vám odporúčam v spodnej fázi zastať a v hovornej fázi zasa pretnúť triceps. Jednak najviac aktivujete ten triceps, čiže zasa nejaký stimul na rast. A v spodnej fázi, keď to stopnete, je to niečo ako keď stopujete vlastne na bench pressy stopku a pomôže vám to zosilnieť. Čiže bradla sú asi za mňa najlepší cvik, ak chcete zosilnieť bench press. Série som šiel 4 pracovné, 8 až 10 opakovaní a rozcvičovacie som šiel 2 série. Štvrtý cvik, ktorý už nie je silový, ale je skôr zameraný na dopumpovanie a prekrvenie svalu, je kladka na triceps. Snažím sa mať lakeť takisto pri tele, zbytočne ňou nejako nehádzať dopredu, dozadu, mať ju stabilne na jednom mieste. Opakovaní chodím plus minus prvé dve série 12,
a potom chodím všetky ostatné série do zlyhania. Bolo ich takisto 4 alebo 5. Predpažovanie, čo je v mojom tréningu už posledný cvik. Šiel som od 8 do 12 opakovaní. 8 opakovaní som šiel s 18-kami, čo bola pre mňa už ťažká záťaž. A cítil som, že sa hádžem. Nevadí, keď to urobíte napríklad jednu sériu, ale kebyže máte cvičiť celý cvik takto, tak máte väčšiu šancu, že sa zraníte. Takže preto ja som prešiel na 14-ky a docvičil som už zvyšok toho cviku s menšou váhou a technicky správne. Pred každou sériou, ktorú začnete cvičiť, vyskúšajte dať ramena hore, dozadu, dole. To vám pomôže dostať ramena do správnej pozície, v ktorej sa nezraníte, alebo ktorá je prirodzená vlastne pre vaše ramena. Takže toto bolo všetko z môjho tréningu tricepsu a predkov ramien. Dúfam, že tréning vyskúšaš, napíšeš mi, ako sa ti páčil, alebo čo sa ti na ňom nepáčilo, čo ti na ňom nesedelo. A budem rád za každý like, za každý subscribe a vidíme sa u ďalšieho videa u mňa na kanále. Takže maj sa!